na opekačkách, ale prvá súťaž je prvá súťaž a som veľmi rád, že sme sa zišli v takom hojnom počte. Dúfam, že ten potles, ktorý ste teraz použili, budete dosť často dnes používať. A dnes naozaj pôjde o súťaž, takže to nie je len tak, dobre? Čiže budú sa rozdávať medaile, budú sa rozdávať diplomy, budú ceny pre víťazov, takže dúfam, že sa budete snažiť. Budete sa snažiť? Áno? A majú sa aj rodičia snažiť tlieskať?